sem. Prejdeme cez Olivovú horu, tam si pripomenieme jeho na nebo vstúpenie, ale budeme schádzať dole do kostola Pán Zaplakal, Dominus Flevit, kde si pripomenieme tu jeho eschatologickú reč o konci sveta, keď povedal, že neostane z Jeruzalema kameň na kameň. Predpovedal skázu Jeruzalema. A tam mu dal Boh prísľub vo vyvolenom židovskom národe, že rozmnoží jeho potomstvo ako piesok na brehu mora, ako hviezdy na nebi. Požehnaný bude, kto ti bude žehnať, prekliatý, kto ťa bude preklínať. Pre tieto mocné slova, ako som vám z letiska hovoril, je toto miesto najposvetnejšie pre židovský národ a židovské náboženstvo. Tam na mieste tej modrej mešity stal prvý chrám, ktorý postavil Dávidov syn kráľ Šalamún, najmudrejší kráľ Izraela, a ktorí zničili v roku 586 pred Kristom Babylončania. Archu zmluvy, ktorá tam bola, ukradli, dodnes nevieme nikto, kde sa nachádza, v nej boli uložené kamenné tabule desatora a zázračná Mojžišova palica. Po 40 rokoch prišli naspäť Židia do Jeruzalema a za Nehemiáša postavili druhý jeruzalemský chrám na tomto mieste. No a tam chodieval už aj Pán Ježiš Kristus a tam bol Pán Ježiš Kristus. Thank you.
máte pravoslavnú cerkev Márie Magdaleny, tam zaplakal a vrchol Olivovej doliny. Thank you.
No a na chrámovisku som vám vravel, vedľa bola tá pevnosť Antonia, kde býval král Herodes. Vlastne tu prišiel Pilát na sviatky Veľkej noci a tu odsúdil pána Ježiša, teda zlatá kupola a tu na jeho pevnosť a vy sa teraz tu nachádzate presne. Time.
postavila takú kaponku, ako vidíte vy. Toto už je jej kopia, nie originál. No takže, dá sa povedať z boku, keď vám ukážem, tak tá hora vyzerala tak, že tu bola tá skala, kde ležalo Ježišovo telo. Jo, a tu hore bola hornina, to bola tá hora, ktorú odviezla svätá Helena, skalu si ponechala tu v Božom hrobe a nad ňou tú kaponku postavila. Teraz, v prvej časti tej kaponky, to akože pozeráte z kupolu z hora, tak v tej prvej časti nájdete časť tej skaly, ktorou bol Boží hrob privalený. Som vám vravel, že ženy išli k hrobu so starosťou, kto nám odvalí ten kameň. Prečo odvalí? Lebo hrob bol robený vždy tak, tá jaskyňa, že pred hrobom bola drážka a tu bol nie dajaký gruľa kameň, ale opracovaný pekný kameň. Do tej drážky sa dal a on sa privalil. Hej? A po troch rokoch, keď sa odvalil, tak kosti zozberali, smrtvoli do takej kamenej truhy, ako ste videli na domu z Flevy, a na túto skalu dali telo ďalšieho mŕtvého človeka. Hej, čiže tu na v tom prípade pána Ježiša. Takže preto išli ženy so starosťou, kto nám odvalil ten kamen, ako píše Evanjelium, lebo kamen bol privalený cez tú drážku. No takže, časť toho kameňa uvidíte tu, keď vojdete do kaponky, tá prvá časť, hej, tu je vchod z tamtej strany, tu je vchod, tu bude kaponka aniela a ten kameň tu je, hej. Ano. Na ňom sedeli anieli a vo veľkonočnú nedeľu oznamovali ženám, že Ježiš stal z mŕtvych a nie tu, hej. No a potom vojdete do druhej kaponky Božieho hrobu, a tu je tá skala, kde ležalo telo pána Ježiša.